No dobre, tak tu sme si vykopali rihu aj s najúžšou lyžicou do tej 0,63, o ktorej mi niekto tvrdí, že to keď sa vykope riha, takže sa to bude sypať. Samozrejme, že sa to nesype, lebo je to zútnená 0,63, čiže tá stena je relatívne rovná. Tak do nej si dáme takto tú stenu z toho zvislého polystyrenu. A ona, tá stena je obalená nopovkou z časti, čo je pod zemou, alebo čo sa bude zasypávať. Hej, toto je 15-metrová stena, hej, ktorú viem prevrátiť, čiže to je v pohode. A to sa vlastne teraz to budeme prisypávať 0,8 alebo 0,4, hutniť nejakým ťažkým kladivom a vznikne nám ako keby prvá stena. Takáto. No a trošku ma tu trase. No a vlastne keď budú všetky steny, no to bude po obede, urobím zase ďalšie video. No. Tak toto má vyzerať. Čiže už len prisypávať, dorovnávať, aby to bolo v jednej výške, v správnych rozmeroch a tak.